pripravíme si vločky, pripravíme si k tomu práve tie ďalšie ingrediencie, prevaríme si vodu, ale zalejeme ich večer. Ovsené vločky potrebujú zhruba tých 10 až 12 hodín na to, aby boli správne pripravené. A tá správna príprava môže to schovať kľudne za slovíčko fermentácia. Počas týchto 10 až 12 hodín ovsené vločky sfermentujú a je to proces, kedy práve ráno, keď ich budeme konzumovať, tak je to veľmi dobre pripravené jedlo na to, aby naše telo si z toho zobralo maximum, čo sa dá. Máme teraz večerné hodiny svojím spôsobom, kde zalejeme tie ovsené vločky. Tuto mám pripravené to, ako to štandardne ja robím. Je na vás, či to bude len o vločkách, alebo si k tomu dáte aj ďalšie veci. Ja tie ďalšie vecičky, ktoré tu mám pripravené, tak sú tu práve preto, že každá z nich má niečo do seba, každá z nich má veľmi významné živiny a naviac mi to veľmi chutí v takejto kombinácii, ale každému tak ako chutí. Čiže dávame tak aj od oka, nebudem tu o žiadnych gramážach hovoriť. Jedno sú ovsené vločky. Tu mám pripravenú prevarenú vodu, ktorou to zalejem. Zalejem to tak, aby to bolo komplet vlastne ponorené v tejto vode. Keď to mám takto, buď to môžem robiť hneď, alebo potom až ráno, keď si ich idem nakladať, tak osladiť to. Buď teraz na to používam ten tzv. Tmavý alebo trstinový cukor, alebo úplne to najlepšie, len bacha na to, aby nebola tá voda príliš horúca, tak je najlepšie na to domáci med. Naozaj pozor na tú teplotu, lebo zhruba niekde okolo 50 stupňov už sa dokáže ten med znehodnotiť. A ak jogurt, tak určite doporučujem grécky jogurt, pretože tam je to jeden z tých hodnotnejších jogurtov. Tam dáme do toho zase podľa chuti pár lyžíc. No a ochutím to takouto pripravenou miskou ovocia. To ovocie tu konkrétne veľmi rád mám banány, jablčka a čučoriedky. Zase aj tie čučoriedky, vecička, ktorá možno neviete, ale je plná antioxidantov, takže veľmi dobrá a dôležitá pre naše telo. A okrem toho zase to tomu dodá úplne inú chuť a osvieži to tie vločky. Toto sú naše raňajky, takto to ja aj moja rodina ráno papáme, veľmi nám to chutí. Takže tento tip som vám chcel dať na to, keď už máte aj vy obľubu vločky, alebo možno nemáte a nájdete si ju možno práve takýmto spôsobom, tak už keď takto robte tak, aby naozaj aj to telo si z toho vyťažilo maximum. Verím, že aj táto informácia bola užitočná, no a ak tomu veríte aj vy a bola pre vás užitočná, tak budem rád za zdieľanie, doporučenie možno vašim známym, pošlite aj tento recept, ak niečo treba, samozrejme som tu na to, aby ste sa na mňa obrátili, budem veľmi rád a takisto na videjko, like, zdieľačku, odber a vidíme sa aj v ďalších videách. Ďakujem pekne, buďte zdraví.